Krásny deň vám všetkým želám. Sú tu medzi nami aj dámy, ktoré trpia opuchmi okolo očí, alebo vačkami pod očami, alebo mimickými vráskami. Určite áno, a preto mám pre vás tip na túto upokojujúcu očnú masku. Je v takomto sklenenom tegliku krásnej tyrkysovej farby. Vydrží vám veľmi dlho, pretože stačí malé množstvo. Je to maska, ktorá je vhodná pre všetky typy pleti, osviežuje, ochladzuje, upokojuje očné okolie, obsahuje prírodné extrakty, ktoré vlastne redukujú tie opuchy okolo očí. Takisto ochladzuje to očné okolie, zvyšuje hydratáciu pleti, hydratuje suché očné okolie. Je to maska, ktorá sa môže používať 3 spôsobmi. Prvým spôsobom je, že ju nanesiete v hrubšej vrstvičke na očné okolie, necháte si ju pôsobiť aspoň 15 minút a potom umiete. Ďalším spôsobom je, že si ju nanesiete namiesto očného krému. Takýto spôsob je vhodný aj pre mladé slečny, ktoré ešte nepoužívajú očný krém s protivráskovým komplexom. A tretím spôsobom je, že si ju nanesiete pod váš očný krém pre ešte väčší účinok. A tiež odporúčam, môžete si vyskúšať a dať si ju do chladničky, aby mala ešte väčší ten chladivý efekt. Je to maska, ktorá je napríklad vhodná aj na štípance. Táto maska obsahuje glycerín, ktorý viaže vodu, obsahuje uhorku, ktorá nám zase hydratuje pokožku, tiež obsahuje kostihoj, ďalej rumanček, výťažky zo šípok, výťažky z červenej ruže, takisto obsahuje hyaluronát sodný, teda a ešte obsahuje aj vitamín E, ktorý zase je vitamínom krásy a chráni pokožku pred voľnými radikálmi, a tiež glycerín, ktorý viaže vodu, takže je to naozaj taký pomocník do celej rodiny. Takže ak trpíte na opuchy očí, vačky pod očami alebo vrásky v okolí očí, alebo ich máte unavené, podražené, dokonca aj pre alergické oči je vhodná, tak určite vyskúšajte a stačí si ju naozaj naniesť počas dňa aj opakovane niekoľkokrát, keď máte pocit tých unavených očí, že si ju nanesiete v jemnej vrstve na okolie oka aj pod obočie. Necháte pôsobiť, nie je ju vôbec vidno, takže môžete to kľudne použiť aj na make-up aj niekoľkokrát počas dňa. Takže ak budete mať záujem si ju vyskúšať alebo zakúpiť, tak mi kľudne napíšte. Krásny deň.